Vítam vás pri poslednom videu z roku 2025. Takže vítam vás trošku po dlhšom čase, nebolo videjko, ale tento rok si zhrnieme moju kariéru, čo sme stihli za tento rok, čo nám podarilo natočiť, vyhrať, kde si povieme na konci videjka, čo bude ďalej a na konci videa bude cool tohtoročná montáž, takže máte sa na čo tešiť a my povieme na to. Takže tento rok som začal jazdiť na elektrických motokárach, ale motokáry Max 60. Mali tam nové motokáry, ktoré boli docela fajn, len nemali dovažovanie. Keď sme neboli dovážení, tak to bolo trošku nefér a vlastne tí ľahší jazdci proste mali výhodu, takže táto časť sezóny nebola pre mňa úplne najšťastnejšia, mal som len jedno druhé miesto v B skupine. No a takto sa to nejak ťahlo celú tú elektrickú sezónu. Nemal som pódia, moc sa mi nedarilo, mal som docela málo bodov, možno tu sú body moje. Potom neskôr v apríli prišla jedna výborná príležitosť, lebo Lady Hoonigan dala storku, že kto robí nejaký content a chce ho mať vo videu, tak im môže napísať, jej predstaviť jej nápad. No a ja som to urobil. Chceli sme urobiť s chalami kartingovú školu pre influencerov. Mali sme Lady Hoonigan v prvom dieli, čo bolo úplne parádne, neuveriteľné. Strašne jej za to ďakujem doteraz, že došla a že máme takéto parádne videjko na kanáli. No ale tiež musím poďakovať môjmu hlavnému producentovi Tikomakovi, ktorý mi to pomohol všetko natočiť, zorganizovať. A taktiež ďakujem Hale Max 60, že nám požičali konferenčnú miestnosť vtedy. To bol prvý veľký projekt v roku 2025. Ďalej som sa prihlásil na juniorskú rally akadémiu, ktorú robil Samš. No a potreboval som niekde tréning, lebo napísali mi, že tam bude Slavom. A tak som sa skontaktoval s Mirom Tichým, ktorý jazdí slalommi. A jeden víkend som si išiel zajsť slalommi do Trenčína, čo bola úplná sranda. Mám z toho aj onboard na kanále. Niekde tu, tam, v karte. V tomto slalome som nebol síce veľmi úspešný, aj keď vlastne to bol môj prvý slalom, takže v podstate len taký tréning na hlavnú tú Junior Rally Akadémiu. Ten výber bol vlastne v Prešove, tam sme sa vybrali tiež s môjim producentom Tikomakom. To bola strašná sranda. Ale bohužiaľ to bolo neúspešné. Vlastne z tej skupinky, čo tam bola so mnou, tak tam nevyberali tuším ani jedného, čo bola docela škoda. No a ešte vlastne pomedzi toho som jazdil furt SVS-ko, mal som vlastne pár pódy a to už bolo vlastne benzínové, tam už mi to išlo to jazdenie trošku lepšie v tých benzínových motokárach. Potom v strede prázdnin mi prišla ďalšia príležitosť na veľký projekt a to natočiť rozhovor s Mišom Willimom, s kartingovým coachom a vlastne ambasádorom T4 o T4. No shit, Sherlock! Sú vlastne nové revolučné motokáry na Slovensku. Mohol som si na nich zajazdiť. Strašne ďakujem chalanom za túto možnosť si to vyskúšať. Potom som odletel na pol roka do Ameriky. No. A môj motorsport život tak trošku zhasol. A musím sa teraz do toho vrátiť, takže preto neboli videá žiadne onboardy. Nič som vlastne nejazdil tam. Nemal tam na to čas a ani vlastne možnosť. No ale tento rok by som chcel určite jazdiť viacej slalomov, možno kúpiť nejaké slalomové auto, určite napíšte do komentárov, aké slalomové auto by som si mal kúpiť. Uvidím, či budem ešte jazdiť SVS-ko, ale každopádne tešite sa na tento rok, lebo budú fantastické videjka znova. Dostal som nový volant, takže budú možno nejaké videjka, streamy, robím unboxing. No a dúfam, že ste si užili tento rok, toto videjko a prajem vám krásny rok 2026 a užite si záverečnú montáž.